Vítajte pri ďalšom dieli Film Review. Chester, so mnou je tu Ivan. A tentokrát si nepovieme o filmoch, ktoré boli v kinách, alebo respektíve budú v tých multiplexoch alebo artových filmoch, ale povieme si konkrétne o filmoch, ktoré budú na nastávajúcom festivale Art Film Fest, ktorý sa odohrá od 19. a 26. júna v Trenčíne a v Trenčianskych Tepliciach. Áno, takže konečne na Slovensko prichádza jeho trademarkový festival Art Film. Konečne máme šancu ísť na celý týždeň na to predražených penziónov a pozerať sa na dobré filmy za pár eur. Takže tento rok si organizátori pripravili také viac sekcií, ale sa zamerali konkrétne na dve témy. Jednou z nich je Ukrajina a ukrajinskí tvorcovia, ich tvorba, a potom americké indie filmy, čiže nezávislá produkcia, ktorá u nich je už niekoľký rok veľmi silná. Prakticky od Sundance. Hej. Je o to, že vždycky ako tá programová štruktúra Art Filmu je prakticky nemenná. Hej. Len táto sekcia Focus vždycky býva iná, s tým, že tento rok dokonca sú dve také styčné témy, ktoré Ivan povedal. Ale v hlavnej sekcii sa vlastne pobíja o tú sošku Modrého aniela 11 snímkov, čo je ten počet, ktorý vždycky bol taký zachovaný, vždycky je to okolo tých 10-11 filmov. Áno. Zo všetkých tých filmov, ktoré sa pobijú v hlavnej sekcii o ten primát, o tú najväčšiu cenu festivalu, patrí aj tzv. Western, Slow West. Je to film o tom, ako sa žilo na divokom západe, ale to je taký skôr satirickejší pohľad a z tých ukážok to vyzerá ako taká až koenovská komédia. Je to vlastne o príbehu malého chlapíkovi, ktorý je zamilovaný do jednej dievčiny. Ju však zo Škótska odvedú za nejaké okolnosti, neviem ešte akých, do Spojených štátov, do toho divokého šialeného západu, a on sa tam za ňou chce vybrať ako taká ako jedna z tých dielí línií v Djangovi, keď vlastne sa svoj prúhnelodu získa naspäť. Tak, a s týmto pomáha za nejakých podmienok Michael Fassbender, ktorý tam hrá nejako desperáda, a sú tam aj iní desperádi a je to plné také veľmi zvláštnej komiky, ktorú mám celkom rád na takýchto filmoch. A stojí to za pozretie, ale samozrejme myslím, že to pôjde aj v normálnych kinách, to má však slovenskú premiéru. A čo na to ty hovoríš? Tešíš sa na to, alebo? Určite áno, možno kvôli tomu hereckému obsadeniu a takýto štýl odľahčených moderných westernov máme osobne veľmi rád. Áno, hej. Pripomína trošku ten taký tej tarantinovskej línii, ktorú vlastne on trošku takého by som povedal ako Southern, vlastne žánru, ako kamera dnes spomína, tak akože keby tam vnáša nejakú novú krv tohto. Ďalším veľmi zaujímavým filmom môže byť britský film na 45 rokov, ktorý bol dokonca nie samotný film, ale dvaja hereckí predstavitelia britské klasiky boli ocenené na festivale Berlinale dvomi hlavnými hereckými cenami. Je to film od režiséra Andrewa Haiga, ktorý dlhé roky spolupracoval ako pomocný strihač na filmoch Ridleyho Scotta, ako napríklad Gladiátor či Čierny jastrab zostrelený. Teraz si vlastne tento svoj nový film nakrútil v Británii s tým, že je to proste príbeh o manželskej dvojici, ktorí spolu žijú 45 rokov, čiže vlastne sú totálne etablovaní. Tá láska, tá náklonnosť, nejaké zdieľanie spoločného života je proste, má pevné základy, a tieto základy budú naštrbené istou správou. Chlapík dostane správu, že jeho prvá láska, s ktorou ešte chodil pred touto jeho ženou, ktorá zahynula v Alpách, sa nájde proste jej telo. V Alpách mŕtve. A proste táto ich láska 45-ročná začne na také naštrbené základy práve týmito spomienkami, tými emóciami, ktoré proste on prežíval ešte pred týmto dlhoročným vzťahom. Že môže to byť veľmi taký dobrý nákup do tej sociálnej drámy britskej spoločnosti, ako to oni vedia. Trošku mi to aj pripomína taký ten bergmanovské sondáže do rodinného manželského života. To môže byť tiež zaujímavé a vyzerá tak. A tretí film, ktorý ty si hovoril, že by si chcel vidieť? Ešte veľmi zaujímavý môže byť film X-Canu od guatemalského režiséra Jara Bustamenteho, čo je príbeh prakticky o mladej dievčine, povedzme takže z kmeňa, ktorý žije na úpetí aktívnej sopky. A toto dievča prakticky chce nejakým spôsobom objavovať nový život, nejaké nové významné kulty, ktoré sú
vo filme zobrazené ako opačná strana tejto hory, do tej sopky. Takže jej rodinné zázemie, ten kultúrny kvázi status toho kmeňa ju predurčujú na iné prežívanie toho života. Čiže má ako keby takú danú budúcnosť a prakticky tam nastal taký konflikt medzi takými tými ideami osobného života človeka, čo by som si chcel, nechcel v živote robiť, medzi tým, čo je vlastne človek jeho spoločnosť ako keby vyžaduje. Je to veľmi zaujímavé kvôli tomu, že ten režisér prežil dlhé roky v tomto prostredí, je to prakticky prostredie Majov a môže to byť zaujímavé kvôli tomu, že to má taký ten pravdepodobne to bude mať taký ten osobitý a veľmi naturálny. Taký dokumentárny charakter. Taký naturálny zásah do kinematografie. Takže môže to fungovať ako nejaký report o inej kultúre, čo vždycky je fajn pre každého filmgoera, ako sa hovorí. A ešte raz ten film, ak sa volá? X-Kamil, Sopka X-Kamil. Pravdepodobne to bude film, ktorý svojím spôsobom nielenže vychádza z nejakej tej tradície kultúrnej, ale je priamo tvorený tou tradíciou. Čiže ako si povedal, taká sondáž, taká správna zmes naturálnosti a iného pohľadu pre nás, osobne, ktorí sme z iných kultúr. Už taká etablovaná sekcia na artfilme sú európske zákutia, čiže to je to najlepšie, čo sa posledné 2 roky v Európe natočilo a odvysielalo. A teda artfilm to dá zvyčajne má tendenciu všetko zobrať a odvysielať to. A tento rok si získal práva na odvysielanie filmu 71. 71 to je názov podľa roku, v ktorom sa dohrali veľké nepokoje v írskom Belfaste medzi katolíkmi a protestantmi. Toto je taký ten všeobecný konflikt, ktorý už niekoľko 10 ročí, ak nie tuším celé storočie, riešia. A je to o jednom britskom vojakovi, ktorý tam príde s poriadkovými vojskami udržiavať nejaký pokoj, ale situácia sa vymkne kontrole a razom sa ocitne sám na povedzme prvým nepriateľskom území a idú po ňom rôzni povstalci z Íra. A hovorím, z tých ukážok, nevidel som film, ale vraj už to je dostupné, ale z toho, čo som počul a videl, vyzerá to fakt dobre. A vy teraz keď hovorím, mali by ste vidieť ukážky z toho a dá sa vám to páči. A je to taký vyslovene taký viscerálny pôštok, je to taká survival dráma, doslova survival dráma. Dosť taká temná. Veľmi temná, kedy on je chudák sám bez zbrane a musí teda prežiť. Film však obdržal relatívne veľkú kritiku za, neviem či oprávnenú, za to, akým spôsobom zobrazil niektoré postavy a na stranách toho konfliktu. Máme tam to chlapík, hlavný herec, ktorého hrá, ak si správne pamätám, Jack O'Connell, je to vychádzajúca britská hviezda, kde hrá toho britského vojaka, ktorý uteká pred tými rôznymi povstalcami, tak môžem povedať. A ich strana je zase ukázaná ako tí predátori, ktorí po ňom idú. Neviem, nakoľko tá kritika je oprávnená, film sme nevideli, ale vyvolal to isté rozvášnené diskusie, či už na strane Írov alebo na strane Britov. A to je dané pravdepodobne už na strane. To už politika, kultúra do tohto zasadá, ale tým lepšie, aspoň môže byť diskutovať o tom filme a ty poviem, že sa to asi aj stane, keď ten film uvidíme. Takéto témy sú pre nich ako keby taký takmer ako balkánsky súdskúšný práv. Presne. Ako je to tak pôsobí. Ďalším zaujímavým filmom môže byť aj belgický film od dosť kontroverzného, ale etablovaného režiséra Jacquesa Van Dormaela. Tento film sa volá Z Brusu nový zákon. Hovorí prakticky o tom, že Boh žije. Boh žije, býva v Bruseli, v byte s manželkou a okrem toho, že mal syna, ktorého teda vieme ako skončil aj na kríži, tak mal aj dceru. Čo je najzaujímavejšie, tento Boh je vraj úplne hovado. Údajne to proste veľmi sarkastický človek, ktorý robí svojom okolo napriek a dosť sa v tom vyžíva. To môže byť veľmi zaujímavý postreh, taká tá utopistická vložka do Dormaelovej tvorby, ktorý proste takéto filmy s podobnými tematikami veľmi vyznával v 90. rokoch. A som veľmi zvedavý, že akým spôsobom sa pohrá s týmito prvkami. Samozrejme tam bude veľa inovácií a pravdepodobne strašne veľa odľahčených prvkov a veľa priestoru na vtip. Čo si myslíš, ako to môže byť? Ja sa teším, ja milujem európske komédie, hlavne keď majú taký ten satirický až taký cynický ráz. A nevidel som ukážku.
ale z toho, čo teda počúvam, je to krásne rýpnutie do takých niektorých kvázi tých hodnôt európskych a keďže Belgičania sú progresívni v istých politických veciach a v niektorých otázkach, toto bude jeden z tých filmov, ktorým to iba ešte viac potvrdia. Ja by som sa vyjadril teraz k ďalšiemu filmu, to je 1001 gramov. To je francúzsko-norsko, nemecký, je to koprodukcia, hej. A tá premisa je to v podstate príbeh jednoduchý, ale ako to Európania majú radi, znovu to má taký zvláštny setting. Hlavnou postavou je francúzska fyzička nejaká 30-tnička, ktorá sa zúčastní konferencie, kde majú prebrať a definovať to, čo znamená presný kilogram. Dokonalý kilogram. Nie, že to má odchýlku v nejakých nanogramoch, ale že to je dokonalý kilogram. A táto takáto perfekcionistická, taká pedantná nátura, jej nátura sa má nejakým spôsobom nahlodať, keď stretne nejakého chlapíka, nejakého sympatiáka a tam začína nejaký vzťah. Vyzerá to, takto ono to vyzerá veľmi jednoducho, čo sa týka príbehu, ale už len taká tá, keď ukázali to prostredie tých fyzikov ako také pedantné, takí perfekcionisti, takí chlapci, ktorí dokážu sa rozprávať 30 minút o kvapke vody, hej. Z tohto hľadiska to vyzerá ako zabavný film, uvidím však, či to pôjde tou cestou nejakej takej cukrovej romantiky, lebo európske filmy to síce nerobia tak často, hlavne romantické komédie, ale dúfam, že ostanú v takomto zdravom rámci nejaké štúdie partnerského života, hej, ktoré možno, ktoré je nahlodávané takou, nechcem povedať alkoholizmom, ale takou prílišným dbaním na nejakú kariéru, hej. Nevieme, čo to je. Hej, nevieme, čo to je. V druhom pláne to môže byť zaujímavé ako kontrast medzi tým perfekcionizmom a tým chaotickým obrazom súčasného života. Hej, presne. Už len v tom prakticky, že ona keď ma prenáša ľuďom ten kufrík s tým ideálnym kuželom, s tým ideálnym kilogramom, tak to môže pôsobiť ako taká bomba. Čiže v tomto sa to môže ten ich svet dokonalý, taká tá uzavretá škatulka týchto fyzikov. Tam bude ako keby porovnávaná s tým otvoreným chaosom, ktorý vo svete prakticky vládne. Či to je veľkomesto, či to je proste nejaká presne tak. Ďalšia známa sekcia na Artfilme, Láska a anarchia. Tentokrát, keď sme tak pozerali, čo tam všetko je, najviac nás zaujal iba jeden film, ale možno viacej. Nás zaujal film Čierne uhlietenky, je to hongkongský film, je to čínsky film, je to veľmi temný kriminálny thriller, kde detektív sa pozerá do veľmi zasvinených a veľmi smradlavých častí bočných uličiek čínskych realistických, hej, a preto v hlavnej úlohe je tam hlavne teraz Spodina a aspoň z toho, čo som videl, ja osobne sa to teším, neviem, ako ty si na tom, ale je to taký čínsky spôsob na ako natočiť nejaký myšuk medzi LA Confidential 7 a niečo, veľa filmov západných sa tam miestí. Crossover. Presne, a to sa mi to páči. Stačí, keď to bude taká veľmi dobre fungujúca referencia a ako nechcem samozrejme znevažovať film ako taký, hej, ale keď tam bude veľa referencií, čo tam asi bude a keď si to zachová taký ten trend a juhoazijských alebo azijských dramatických kriminálnych filmov, tak som sold. Ja si osobne myslím, že ten film musí byť dobrý. Musí byť určite dobrý, možno určite aj viac, keďže vyhral minulý rok hlavnú cenu Zlatého medaila na festivale v Berlíne. Ja. Viacero filmov dokonca na tohtoročnom Artfilme z Berlína, či tohtoročného, či minuloročného, či je to teda v hlavnej sekcii alebo v tých iných etablovanejších sekciách, ale tento práve, že je ten, ktorý vyhral minuloročný Berlín. Tohtoročného víťaza Taxi Artfilm bohužiaľ neponúka, pravdepodobne budúci rok bude, uvidíme, ale tento film bude určite zaujímavý. Áno. K tomu pridajme ďalší film, ktorý vyhral Oscara za najlepší dokumentárny film, Citizen 4. Je v sekcii Okolo sveta a je to skôr taký reportážny dokument o tom, ako režisérka, scenaristka Laura Poitras cestovala v podstate do Hongkongu a robila rozhovor s známym povedzme špiónom alebo Edwardom Snowdenom, chlapíkom, ktorý vlastne uteká pred americkou justíciou. Je to prakticky film, ktorý je známy. Je to film známy. Už bol aj v kinách, už je aj vonku. Takisto ako ste mali iné dokumentárne filmy, napríklad známy bol Ambassador, dánsky film. Tiež to má takú dokumentárnu formu.
A hovorím, gro toho je práve ten rozhovor s ním a o tom, ako nemohol, ako morálny človek, povedzme takto veľmi čierno-bielo, ako morálny človek si povedal, že nebudem súhlasiť s tými praktikami NSA, americké agentúry, ktorá zhromažďovala informácie, elektronické dáta o svojich občanoch, a išiel von s niektorými vecami a samozrejme teraz je na úteku. Takže to typujem, že to tiež do istej miery survival film, aspoň čo sa týka tej témy. Hej. Veľmi zaujímavé môže byť dokonca aj dvojica filmov, ktoré tento rok keby styčne predstavujú znova Al Pacina, veľmi známeho herca. Jasné. To je dvojica filmov Danny Collins a Manglehorn. Manglehorn je dokonca uvidíme v takej menšej roličke alebo menšej väčšej roličke známeho kontroverzného režiséra amerického Harmona Corrina. A Danny Collins je prakticky filmom v takomto ošumelom, zastaralom živote legendy alebo respektíve nejakej takej tej... Známej osobnosti, umelca, hej, ktorý vlastne potrebuje dať nejaký svoj život dohromady a reštartovať ho a túto nádej nájde v nejakej pôvabnej staršej žene, ktorú hrá Annette Bening. Takže už len dosť mi páči. Vyzerá to ako americká vzťahovka, ale zase páči sa mi, že idú takouto cestou, ako napríklad bolo film, kde hral Diane Keaton a Jack Nicholson, tiež film, v ktorom starší ľudia, ako sa starší ľudia dávali dohromady, ako to vlastne funguje, takéto vzťahy medzi také tými už ľuďmi po najlepších rokoch, ako sa hovorí. A hovorím, je to atraktívny film. Dokonca ten film bude aj ku koncu filmu od 25. júna priamo v kinách. Hej, takže berte toto ako také promo, ako taký ten otvárač. Môžete ísť priamo na to do kina, nemusíte na to. Ale keďže robíme reklamu artfilmu a ty nám tu kazíš, tak choďte na artfilm. Takže ďalší film, ktorý by sme mohli spomenúť, je zo sekcie to je môj film. Nie, akože nie môj film, ale film, ktorý chcem vidieť už dlhú dobu. Aj to v sekcii Prísľuby z východu. Taktiež etablovaná sekcia dlhé roky. Áno. No a tentokrát tam predstavia absolútne posledný film japonského animačného štúdia Ghibli, ktorý sa volá Leto z Márny. Je to príbeh mladej, silno introvertnej, uzavretej holky, ktorá sa sťahuje na vidiek. A je to človek, ktorý trpí depresiami a silným pocitom menejcenosti a počas tejto mizérie na vidieku stretne istú tajomnú dievčinu, ktorá sa stane veľmi dobrou kamarátkou a vrátilo je to nejakú znovu chuť do života a naučí sa, jak vážiť si samú seba a otvorí sa nejaké nové obzory v tom, ako vlastne čo to dobré priateľstvo je. A neviem, už len ukážka ma tak nabudila, že vyslovene, keď som zbadal tento film na filme, tak už len kvôli tomu jednému tam pôjdem. A ja sa na to teším a animácia je nádherná znovu, to je vidno. Hudba k tomu asi bude fajn, že tam teším sa, ak malé dieťa na to. Artfilm samozrejme nezabúda ani na domácu tvorbu. V tradičnej sekcii Slovenska sezóna uvidíme viacero filmov, ktoré boli nakrúcané buď priamo na Slovensku, teda s slovenskými peniazmi, alebo teda v koprodukcii. Budeme mať možnosť vidieť najnovší film, teda dokument Pavla Barabáša s názvom Suri. Bude prístupný aj momentálny kinofilm Lokal Filmis, ktorý pôjde do kina v najbližších dňoch. Teda animák, údajne prvý slovenský celovečerný animovaný film. Budeme mať možnosť vidieť Rukojemníka, 7 zhavraných bratov, ktoré sú momentálne v kinách. Ale zaujímavé napríklad môže byť 20-minútová ukážka filmu Sídliskový sen, ktorý je prakticky o reperovi Rytmusovi. Je to projekt, ktorý je momentálne work in progress, ale budeme mať možnosť vidieť vravím 20-minútovú ukážku. Neviem ako ty, ja si to vlastne nenechám ujsť, pretože takú tú poviem to, že kultúrnu alebo nejakú odkazovú líniu na spoločnosť bude to pravdepodobne zásadný projekt určite.
určite. Ja som vôbec aj nevedel, že Rytmus sa zvykol tak natáčať, vieš, alebo že, lebo to ukáže, že tam bolo veľa materiálu archívneho, o tom, ako mladý chalán, je to postavené na archívnom materiálu. Hej, čo je zaujímavé, som rád, že vôbec také niečo vzniká, lebo ako hovoríš, nielenže uvidíme jeho, ale uvidíme jeho v istom období, ktoré bolo aj nám je také blízke, hej, a vieme sa s tým stotožniť. A ako hovoríš, bude tam iba tuším, bude to krátko iba, za predstavu tuším 20 minút, hej. Bude potom diskusia s Rytmusom a údajne sa tam budú rozoberať aj čo ho viedlo k tomu, aby takýto film vznikol. Po prípade, že ako si pripustil k sebe, do akej blízkosti pripustil k sebe tých tvorcov. Medzi také tie odlišné sekcie, ako sme vraveli, patrí do sekcie Focus. Jedna zameraná na súčasný ukrajinský film a druhá na americké indie filmy. Čo týka tých ukrajinských filmov, tak tam sa prelína v jednotlivých snímkach taký ten súčasný stav politický, kultúrny aj spoločenský, hlavne čo sa týka Majdanu a tých zmien, ktoré sa odohrali najmä v poslednom roku na Ukrajine. A dáva sa to tak ako keby do kontrastu možno aj s niektorými staršími snímkami. Aj v také menej známe teritorium, keďže vieme, že ukrajinská tvorba sa preniká aj na náš trh filmový, ale nie je to až tak často. Napríklad minulý rok to bol film Kmeň, ale keď sa to stane, tak to je veľmi závažné a veľmi dobré. Jasné, ale... Máš taký film, ktorý by si nám odporúčil? Áno, je to film Sprievodca od režiséra Oleša Sanina. Je to príbeh, ktorý zachytáva keby to, čo sa stalo počas ukrajinského hladomoru v 30. rokoch na Ukrajine, kedy vlastne došlo k genocíde, a zachytáva príbeh jednoho amerického inžiniera, ktorý prichádza na Ukrajinu so svojím synom, aby pomáhal budovať ten socializmus, ale zároveň sa stretáva s represívnym aparátom, ktorý vlastne mu všetky aj ničí a jeho syn potom je ten, ktorý chce vykonať pomstu na niektorým z tých ľuďoch. A je to samozrejme, nie je to taký typický revenge film, podľa toho, čo sme aspoň teraz zatiaľ mohli vidieť, ale je to silnou postavou doslova v tom filme je to proste ten historický kontext tej doby, tých stalinistických čistiek teda na Ukrajine a o tom, ako prišlo vtedy v krátkom čase o život cez 7 až 9 miliónov ľudí. Taká tá fabulačná rekonstrukcia. Hej, je to naturalistické, je to veľmi kontroverzné v niektorých ohľadoch a je to presne ten film, ktorý keby definoval tú ukrajinskú príslušnosť k takému kontextu aj kinematografickému. Jednak témami ide k ruskou cestou a zase tým spracovaniam to viac sa prikláňa k takej európskej ceste, takže je to také na križovatkách. Môže to byť zaujímavé. Ako prakticky momentálny boj mocenský. Hej, mocenský boj, hej. Takže hovorím, je to tematický, ten výber je určite tematický. A na tento film určite sa oplatí do kina a Art film je ideálne miesto na to. Ale veľmi zaujímavé môže byť film Aniela Strážneho, ktorý vlastne ponímal o alkohole. Teraz to bolo sekcií, ale tento film, áno, Láska, anarchia, tento film je prakticky o alkohole a o takých tých malých nuansách, ktoré sa odohrávajú, tých malých príbehoch, ktoré sa odohrávajú pri pití alkoholu. Nemá to taký presne stanovený interpretačný rámec, respektíve nejakú nosnú ideu. Je to podobne ako Káva a cigarety, malý film. Malé príbehy, kratšie, niektoré dlhšie, ktoré majú síce toho spoločného menovateľa alkohol, ale svojím spôsobom každý sú úplne odlišné. To môže byť tiež zaujímavé. Ono rozhodne to znie zaujímavo, ale čo ešte znie zaujímavejšie je film Dobronoc mami. Je to film rakúske dvojice Veronika Franc a Severin Fiala. Oni sú známe mená, pokiaľ sledujete trošku rakúsku kinematografiu. A ak viete, tak tento... Ja sem hodím ukážku, samozrejme. Je to film, ktorý ma prekvapil, lebo len tak keď som si robil nejaký prieskum toho, čo sa tam dá vidieť, keď som pozeral ukážky, tak tento film ma zaujal ukážok asi najviac. Pretože vieme, že Rakúšania majú takúto úchylnosť v krvi,
niečo tam bubla pod povrchom, tak v pivnici, wink wink. To vraví aj dokument v pivnici, presne tak. Hej, presne. A je to film, ktorý pojednáva o tom, ako matka trojčiat musí ísť na nejakú operáciu, no dve sa vráti a vyzerá ako iný človek. Inak sa správa k svojim synom, je taká výbušná. A oni samozrejme nevedia, o čo ide, prečo sa tak správa, tak sa snažia zistiť, kde je ten pes zakopaný. A počas tohto hľadania máme šancu vidieť zvláštne surreálne výjavy, také veľmi až taký Cronenbergovský body horror v niektorých momentoch, ale určite to bude. A tvorcovia sa vedeli takým spôsobom, keď hovorili o tomto filme, že chceme, aby ľudia fyzicky cítili to, čo vidia, aby... Iná dimenzia tým pádom. Hej, chceli, aby to bolo také 3D, ale inak 3D. Nielen, aby to bolo vizuálne 3D, ale aby to bolo aj pocitovo 3D. Neviem, či to je ideálne, ale... Taká iná dimenzia. A Rakúšania to vedia. Takže na tento film sa veľmi teším. A z toho, čo sme povedali, je to celkom príjemná ponuka, ktoré tu nie je samozrejme všetko, je tam toho mŕte, z čoho si môžete vyberať. 600 filmov a väčšinou sú to filmy od aspoň pre nás takých neznámejších. Ja som niekedy mal problém vôbec zistiť, to sú tí tvorcovia, ale o toto je viac, ako si povedal, toto je to viac záživnejšie, toto je viac také dobrodružné, keď sme prekvapení v tom kine, že wow, toto sme čakali od filmu a sme potešení. Takže... Tuto je na tom filme tento rok aj zvláštne, že na prvý pohľad ten program možno nevyzerá tako atraktívne. To som hovoril ja. Chce trošku zahrabete do tých synopsií, do tých ukážok, čo síce môže na jednej strane aj klamať, jednak napísané slovo alebo aj zostrihaný trailer, ale každopádne vyzerá to aspoň tematicky veľmi zaujímavé. Uvidíme, ako na to budú spracovanie jednotlivých snímok. Tešíme sa na artfilm, možno sa vidíme na artfilm, možno nie, sa stretneme. V Trenčine bude prístupný v Pecál, v Trenčanských Teplicách v Besáli, ako to bolo aj minulý rok. Takže počas tých 8 dní tam bude čo vidieť. Veľa dobrých filmov a jednak veľa dobrých dišputov o filmoch. A my milujeme dišputy a milujeme sa baviť s ľuďmi o filmoch. Tak kebyže náhodou ste na filme a nemáte sa s kým o filmoch baviť, rozprávať alebo kritizovať, nájdete nás a pôjdeme na pivo. Tak. Takže... Majte sa pekne, vidíme sa na filme. Čaute.